Raz, keď som bola pod dceru v škole, v špeciálnej triede vedľa, som zažila takú neobvyklú situáciu. Asi 7-ročnému chlapcovi sa pri ukladaní si učebníc do tašky vysypali všetky zošity na zem. Natoľko ho to rozrušilo, že sme sa ho všetci chvíľu aj báli. Bol autista. To, že sú tieto deti iné, ale neznamená, že sú horšie. O zvláštnostiach týchto ľudí aj o tom, ako ich toleruje spoločnosť, si pohovorím s hlavnou odborníčkou Ministerstva zdravotníctva pre detskú psychiatriu, doktorkou Teréziou Rosenbergerovou z prvej psychiatrickej kliniky Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera v Košiciach. Pani doktorka, dajú sa tieto deti rozpoznať už v ranom veku? Vysielajú nejaké varovné signály okoliu? No, ten autizmus nie je jednoliatý celok tých druhov autizmu, je ďaleko viac. Máme deti, ktoré skutočne majú ten pravý jadrový autizmus, máme Aspergerové deti, máme deti s vysokofunkčným autizmom. Čiže ja stále hovorím, že autizmus je asi ako kiahne, niekto má dve vyrážky a niekto je celý vysypaný. Je veľa mamičiek, ktoré prichádzajú už v podstate okolo roku veku, pretože vidia, že to dieťatko je iné ako sú ostatné deti, ale do tých 3 rokov myslím si, že prichádza väčšina. Len tí, ktorí sa majú obavy, hanbia sa, majú strach, alebo sami teda sú autistickí, tí prichádzajú až neskôr. Je lepšie prísť zavčasu, veľmi skoro, pretože potom vieme s tými deťmi začať hneď pracovať. A mnohé tie deti, keď sa začne primeraná práca a pracujú s nimi odborníci, sa vedia dosť značne posunúť. Spomenuli ste taký termín, že jadrové a autistické deti, to znamená, že sú nejak ako kľúčovo rozpoznateľné. Mohli by sme si uviesť príklad, ako oni postupujú, ako sa správajú napríklad? No tak tie deti, ktoré skutočne sú autistické, tak napríklad v období, keď už deti začínajú kývať pápa, keď hovoria, ako robí ktoré zvieratko, nereagujú, sú to deti pokojné, ktoré ležia, neznášajú nejakým spôsobom dotyk alebo nereagujú na dotyk mamky pri prebaľovaní. Veľmi ťažko sa odstavujú od dojčenia, pretože nechcú príjmať novú potravu. Chýba tam väčšinou tá detská reč. Keď začnú chodiť, často chodia neskoro, že aj ten motorický vývin je oneskorený a často chodia po špičkách. Vývin reči často značne zaostáva, tieto deti niekedy začnú rozprávať. Až po tých 2-3 rokoch sú veľmi úzkostné, nemajú radi zmeny, potrebujú veľmi veľa rituálov, veľmi veľa takých opakujúcich sa správaní, že tie zmeny ich veľmi vyrušujú. Veľmi krátko spia, večer neskoro zaspávajú, ráno vstanú o 2. o 3. sú vyspaté a chcú sa hrať. Väčšinou sa hrajú v kúte, o samote, robia si svoje. A také tie spoločenské aktivity, keď aj na ihrisko ich mamky zoberú, tak to, čo mi rozprávajú, je, že to dieťa beha a kričí. To je jediná hra, do ktorej sa zapoja. Ale nejaké také konštruktívne spoločenské hry to nie. Ja som v úvode spomínala ten prípad s chlapčekom, asi žije v nejakom svete svojich pravidiel. Ako neublížiť takémuto dieťaťu? No je to veľmi ťažko, pretože nie vždy vieme predpokladať, čo to dieťa vyruší alebo čo ho rozhodí v tom školskom systéme. Tieto deti nemajú radi zmeny, nemajú radi hluk, nemajú radi, keď sa striedajú napríklad hodiny učitelia. Je niekedy dosť ťažko predpokladať, prečo to dieťa zareaguje možno agresívne. Majú radi svoj poriadok, svoj systém. Čím je tých podnetov na vyrušenie viac, tým oni viac potrebujú rituálov a tým viac potrebujú také nejaké opakujúce sa správanie, ktoré ich uspokojuje. Ja som počula tiež zo svojho okolia, že niektoré deti autisticky reagujú napríklad aj na zmenu vône alebo farby v detskej izbe. Stačí tým menším, že mamka zmení voňavku alebo že napríklad vstúpi s nimi do autobusu, kde je množstvo ľudí, veľa zápachov, že prichádzajú stále noví a noví ľudia. To ich vie vyrušiť, vedia reagovať aj úplne paradoxne. Napríklad pri veľkom hluku si zakryjú oči, alebo keď je nejaká nepríjemná vôňa, tak si zapchávajú uši. Čiže tie reakcie zmyslových orgánov sú rôzne.
tieto deti nemajú radi, keď sa ich niekto dotýka, keď ich niekto pohľadká alebo chce objať, napríklad reagujú agresívne, majú takú svoju autonómiu. A dá sa povedať, že deti s touto poruchou autistického spektra reagujú inač v rodine, medzi blízkymi a inač napríklad v kolektíve rovesníkov, alebo u bežných detí to tak je? Určite áno, nie veľmi radi majú zmeny, nie veľmi radi chodia napríklad do škôlky alebo do školy. Musia si zvyknúť, je potrebný dlhý čas na to, aby prešiel ten taký adaptačný proces. Správajú sa podľa toho, ako veľmi ich to okolie vyrušuje, koľko je tam podnetov. Keď je veľa podnetov, môžu reagovať agresívne. Nemajú radi napríklad veľa zmien, alebo aj tie prostredia škôlky, kde je strašne veľa hračiek, kde je strašne veľa podnetov z okolia a kým si zvyknú, dosť ich to znervozňuje. Už v tom adolescentnom období zvyknú byť tieto deti terčom výsmechu. Veľmi často sú tieto deti šikanované. A patria podľa vás tieto deti do špeciálnych tried alebo do špeciálnych škôl? Ako je to veľmi diskutabilné. Praví jadroví autisti by mali mať svoje zariadenia. Máme ich veľmi málo. Ešte to základné školstvo je ako tak pokryté, stredné školy menej a veľká bieda je potom, čo s týmito ľuďmi, keď majú 18 rokov, pretože je minimálne množstvo zariadení, nemáme vôbec chránené dielne, čiže títo ľudia zúfalo končia tak, ako končia. Myslím si, že spoločnosť musí nejakým spôsobom venovať viac pozornosti takýmto ľuďom. A tieto Aspergerové deti vysokofunkčné záleží od toho, aké prostredie vytvorí škola, akí akceptujúci sú učitelia, do akej miery aj rodičia. Práve dnes ráno som čítala na Facebooku sťažnosť mamky, že teda jej syn chodí do školy, kde nejaký chlapec mu robí zle a mamka toho chlapca vyhlásila podpisovú akciu medzi všetkými rodičmi, že teda keď je dieťa postihnuté, hoci je to dieťa s normointelektom a šikovné, tak má chodiť do špeciálnej školy a oni si neprajú, aby tam chodil do tejto školy. Čiže v takomto prostredí je naozaj lepšie, keď to dieťa je niekde v malej súkromnej škole, kde je menej detí. Čiže je potrebné nájsť a trafiť aj na takých pedagógov, ktorí s takýmito deťmi vedia pracovať. Potom môžu chodiť do riadnych škôl. A teda keď zoberieme, koľko dospelákov príde s tým, že počas rozhovoru, keď sa rozprávame o jeho dieťati, povie však aj ja som taký istý a vyštudovali, že ju majú svoje rodiny a v podstate len tým, že bola možno priaznivejšia doba, menší tlak okolia, menší tlak tých sociálnych sietí, tak tieto deti prežili a sú z nich úspešní a šťastní ľudia a v živote nikoho nenapadlo, že by mali byť v špeciálnej škole. Tie deti mi pripadajú často tak uzavreto a tak osamotene. Láska je asi to, čo deti potrebujú najviac. Vraj zahojí všetky rany. A platí to aj pri autistických deťoch? No ešte viac ako u bežných detí, ktoré sú spokojné aj v tých rovesníckych reláciách alebo vedia sa nejakým spôsobom presadiť v širšom sociálnom prostredí. Tieto deti potrebujú toleranciu a v podstate veľa pokoja. Nie tlak, nie aby teda naplnili naše predstavy, ale aby my sme ich vedeli rešpektovať, že majú svoj svet, ktorý je trošku iný ako náš. Nebývajú vždy osamele, mnohí títo, napríklad deti s Aspergerovou poruchou, sú veľmi spoločenské, veľmi družné, len napríklad nerozumejú humoru a chcú každého ovládať, chcú rozhodovať, sú veľmi direktívni, chcú byť v strede pozornosti a preto možno nemajú vždy dostatok priateľov, alebo teda ich spoločnosť nejakým spôsobom odmieta. Každé toto dieťa je naozaj iné. Nerada by som to generalizovala, že autista je zelená krabička, Asperger modrá, lebo tie osobnosti, ten vývin je u každého úplne iný. Ak je ten autizmus trošku výraznejší a naozaj si vyžaduje to dieťa nejakú liečbu, existujú lieky na autizmus? Lieky na autizmus neexistujú žiadne. Začala by som tým, že ani nevieme, ako autizmus vzniká, čo vlastne je jeho prvou príčinou. Čiže
povedať, že ideme liečiť autizmus, je, myslím si, že nie je veľmi správne. Môžeme liečiť nechutenstvo, ktoré tieto deti majú veľmi často, nespavosť, pretože veľa týchto detí nespí, má poruchy spánku, môžeme riešiť agresivitu, liečime epileptické záchvaty, ktoré tieto deti majú často, hlavne u tých pravých jadrových autizmov. Môžeme riešiť úzkosť, pretože tieto deti mávajú úzkosť, hlavne preto, že nevedia, čo bude. Oni majú sociálnu dyslexiu, čiže nečítajú, nevedia dopredu načítať, čo ich správanie prinesie alebo čo kto v okolí urobí, a preto reagujú možno panikou alebo úzkosťou na hoci aj na bežné situácie. Štát pred zhruba rokom a pol vyšiel v ústretí ľuďom s autizmom. Vydal pre nich špeciálne preukazy. Pani doktorka, na čo im slúžia? Majú vďaka týmto dokladom aj nejaké výhody? Mali by slúžiť na prednostné ošetrenie, lebo tieto deti, aj keď prídu tu do čakárne, viem už od výťahu, že ide autistické dieťa, lebo s takým svojským spôsobom pláče, kričí, húči, protestuje, že ide niekde na nové miesto. Takže aby nečkali v rúleka, aby napríklad v obchode, kde je veľmi veľa ľudí, nemuseli stáť, lebo tieto deti nevydržia čakať a hnevá ich možno množstvo ľudí alebo neznáma situácia. Je tam kontakt na rodinného príslušníka alebo na niekoho, kto zodvihne telefón a vedia, čo s tým dieťaťom treba robiť. Takže sú to také preukazy prvej pomoci, by som povedala. Je tam napísané, čo to dieťa, čo určite sa nemá robiť s tým dieťaťom, takže mala by to byť taká pomoc pre ľudí, ktorí takéto dieťa majú. Ako sa adaptovali tieto doklady v spoločnosti? Už zafungovali? Aké sú prvé nejaké ohlasy? Zatiaľ, čo som dávala rodičom a pýtam sa, tak ako rodičia sú spokojní, ale v podstate tým, že verejnosť málo vie o týchto preukazoch a keď sa tým niekto preukáže, tak to rešpektujú asi ako ZTP preukaz, lebo to každý pozná, že s tým človekom niečo je a má na to preukaz, takže nestretla som sa ja s nerešpektovaním. Áno. Ako sa človek s autizmom dostane k tzv. Modrému preukazu? Tú mieru postihnutia potom určujete vy, lekári, odborníci, a vystavujete ich teda vy, psychiatri, pedopsychiatri, kto ešte môže? Väčšinou pedopsychiatri. Každý pedopsychiatr môže požiadať ministerstvo zdravotníctva o tieto preukazy, zašlo mu počet, ktorý si zažala, už každý vie, koľko ich zhruba v tom svojom regióne má. Budem hovoriť za seba, príde dieťa, diagnostikujem, že má pervazívnu poruchu, čiže ju dostane automaticky bez problémov. Sú tieto preukazy bezplatne vydávané, alebo platí sa tam nejaká? Neplatí sa nič, sú bezplatné. Myslím si, že sú to preukazy, ktoré skôr vzbudzujú rešpekt nejakým spôsobom, lebo o autizme celá spoločnosť vie pomerne málo, aj keď o tom všetci rozprávame. Predsa len nejaké také konkrétne predstavy a vedomosti ľudia nemajú, často ani vlastní rodičia nevedia, čo majú robiť, preto chodia tak často s takýmito deťmi, preto musia študovať, musia navštevovať rôzne poradne. Cez Facebook napríklad robí pani doktorka Hincová z Bystrice veľmi dobrú stránku, kde píšu rodičia a úplne bežné veci z každodenného života, a rodičia si navzájom radia, pomáhajú. Keď tam niekto napíše nejakú hlúposť, tak pani doktorka vždycky zasiahne a stopí to, alebo usmerní teda na pravú mieru, čo treba, kam treba. Takže myslím si, že je to užitočná stránka. Sú to také cenné rady, pretože väčšinou sú to praktické veci. Tak sveda spôsob života autistických detí, ako aj fungovanie v spoločnosti s oficiálnym dokladom modrej farby, nám približila doktorka Terézia Rosenbergerová, hlavná odborníčka pre detskú psychiatriu z Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera Košice. Ďakujem vám za príjemný rozhovor. Ďakujem aj ja.